Myslím, že obecný majetok a príležitosti, ktoré toto územie poskytuje, by mali slúžiť na prosperitu a úžitok tak mestskej časti, ako aj občanom, a nie na prosperitu a úžitok niektorých spriaznených firiem. Dnes to je podľa môjho presvedčenia práve naopak. A opäť tých príkladov je žiaľ viac, ako by sme chceli. Je tu ten najvypuklejší a to je zmluva z BPS Park, ale je tu aj nedávny výpredaj za lacné ceny kamarátom, najvypuklejšie práve napríklad na prípade predaja spoločnosti RBI, kde išlo de facto o predaj 5 lukratívnych palácov v historickom jadre Bratislavy za smiešnú cenu, porovnateľnú s cenou, povedzme, vily na Kramároch. Nie je možné, aby pri dobrom, aby pri čestnom hospodárení taká mestská časť, ako je Staré Mesto, vlastne srdce Slovenska, dopadla tak, že bez výpredaja rodinného striebra jej prakticky hrozil krach.